Kabra ľudia, sme zase Lejky a zdravím vás. Možno ma vidíte. A to nepláč. Nebudete ma počuť. Dobre, tam je nejaký ujko. Ale ja som tu pod lampou. Lampa. A prvotne vlogujem, išiel som z doučovania z matiky, pretože mi to proste nejde. No a čo také? Ježiši, auto. A ja by som snad podišiel, že ma budete vidieť. Ideme to. Myslím, že ma vidíte, ale asi nie. Tam vrátil. Á, pozor, autobus. Vrátim pod lampu. Dobre. Vidíte moje ovčie hniezdo? Nie, ovčie hniezdo na hlave. Tak. Prejdem do matiky. To som na to hovoril. Je tu nejaký ujko. No, to pozerať. Nechajte to. Ide. Dobre. A teraz nebudú vlogy, pretože je pondelok, je večer a vlastne pripravujem vlog, ktorý bude proste taký ako napríklad má Google. Proste tam budeme rozoberať niečo, čo sa proste deje vo svete. To možno vidíte po tou lampou, lebo radšej takto. A budeme to proste preberať všetko teraz ako napríklad koniec a takéto veci. Takže už tak. A vlogy budú vychádzať teraz minimálne, bože, ja mám sneh v topánke. Zima. Ty vole. Som už podišiel, dúfam, že teraz môžem ísť. Takže ťažko. Takže bye. Podišiel by som trochu nižšie. Šajze. Podľa mi kalkulačka. Stačí kalkulačka. Neznašam ťa. Tak. No dobre, nevidíte. Auto! Mohli vidieť lampu. Dobre, tu ma nevidíte. Takže tak, nebudú vychádzať ani teraz videa o ceste do Nemecka. Zabral mi počítač. Takže sa. Už miliónkrát poviem, takže tak. A ide ďalšia kára. Ak to bude mama, tak to budem musieť ukončiť, pretože mi mrznú ruky. Auto. Kde sa ďalšie auto? Radar. Pozor na to, ľudia, ideme po ďalšiu lampu. Duplo mňa nevidíte. It's getting dark here. A proste auto sa bučia, takže sa rozlučím. Keby niečo, tak sa na mňa pozerá milión ľudí. A tu už ste ma prakticky pojem po tam lampu. No, to je taká auto. Kráčam. Nie. Veľmi veterán. Je zase nejaké auto. Čím najskôr chcem ukončiť upload. No, to bude najhoršie uploadovanie v svete. Takže, aha, je tu mama. Takže ja sa tam učím, čaute.